Kde ste? Prečo teraz nič nehovoríte? Prečo mlčíte? Veď vidí to úplne každý. 855 psychológov a psychiatrov z celého Slovenska písalo list Robertovi Ficovi, aby nepolarizoval spoločnosť. Vyzývali ho, aby nezhadzoval a neútočil na politických oponentov, emočne neovplyvňoval národ. Teraz, keď v parlamente politici vyvolávajú bitku, sú vulgárni k ženám, sú ticho. Čo je ty čurák? Starosta, vykrmený, hajzel, chorotporný, tieštebak posratý, mafiánsky bastard. Ty krava, ty chudera, ale chod do riči. Igor Matovič robí v parlamente cirkus, uráža a spolu s Jozefom Pročkom sa správa nepríčetne. A výsledok ich snaženia? Celý národ znechutený, ľudia polarizovaní a sviatky dostávajú trpkú pachuť. A odborníci? Ticho. Tých 855 podpisov zrazu zmizlo. Žiadne listy, varovania, odporúčania. Žiadne diagnózy v novinách. Pýtam sa, kde ste teraz? Prečo nezasiahnete? Toto nie je agresívna a emočná výbušnosť? Či tu platí iný meter? Slovensko potrebuje v parlamente poriadok, nie pacientov. Je toto správanie podľa vás normálne? Video s bitkou v parlamente malo 8,5 milióna videní. Toto bol cieľ? Pokaziť ľuďom Vianoce? Skúste mi prosím niekto vysvetliť, prečo je zrazu počuť také ohlušujúce ticho.